Ahojte všetci vovkári, dneska sme pri sľubovanej Armenderke Norsele, u ktorej máme quest s názvom Core of Our Troubles. V tomto queste treba zozbierať vlastne 6 Ironstone Corov, ktoré sú vlastne nejaké jadra zo železa. Tak kúkneme sa, robí sa to tu na hneď. Buď to budú nejaké veci, čo budú padať z NPCčiek, alebo to budú jednoducho len bolne položené. Nie, samozrejme, padá to z NPCčiek, padá to z týchto Ironstone Ramblerov. Čiže vlastne, keď sme robili vtedy ten predchádzajúci quest, keď ste ma sledovali, kde sme pomáhali Mirle a tým ďalším dvom NPCčkám, tak tam sme zabíjali aj týchto Ramblov, čiže tam som to mohla kľudne zobrať, mala by som zabiť dve muchy jednou ranou. Ale nevadí, urobíme si to špeciálne aj pre vás. Ironstone Core padá jeden. Neviem, aký to má drop, uvidíme, či padne aj z druhého. Z druhého padol tiež, čiže to má asi 100% drop. Tu si chytím rovno aj tohto. Treba ich 6, čo nie je moc veľké množstvo na to, koľko veľa ich tu je. Respawnujú sa každú chvíľku, ako môžete vidieť. No a už nám treba len posledný jeden. Nechce sa mi chodiť moc ďaleko, takže si tu naberem jedného iba. Tauntnem si ho, nech ide ku mne. Zasratý revenge. Nič, tak musím dať aj tohto už, keď som príbehol, lebo som ho nabrala vlastne revengeom, pretože mám návarový ten glyf, ktorý na revenge spôsobí efekt, že jednoducho spraví addition damage na ďalších okolo, teda na ďalší target na blízku. Takže odozdáme to u tej trolky. 6 Ironstone Corov. Dostaneme za to 8 goldov, 60 silverov a 46 095 experience pointov. Ja vám ďakujem za pozornosť a na budúce sa uvidíme pri ďalšom queste, v ktorom budeme musieť zabiť tohto veľkého obra. Čaute!